Zdravím divákov televízie Roma Požomatár. Ako prvá rómska internetová televízia vám prinášame právnu pomoc v oblasti exekúcií. A tu vedľa mňa už je pán doktor Konta Stanislav, mediátor. Pán doktor, predstavte sa našim divákom televízie Roma Požomatár. Dobrý deň, som mediátorom a snažím sa vykonávať takú činnosť, aby sme sa zbavili exekúcií a aby sme mali prácu všetci na Slovensku, aby sme mohli kľudne žiť, spávať a potom aj tie peniaze aj míňať. Takže poďme na tie exekúcie. Kedy začína exekučné konanie? Exekučné konanie začína exekučným titulom, keď príde správa, teda list, exekučný príkaz, príde dlžníkovi, ktorý sa musí ozvať zo zákona exekútorovi a musí sa s ním dohodnúť. Čo si exekútor môže dovoliť a čo si nemôže dovoliť? Exekútor si môže dovoliť všetko v zmysle exekučného zákona. A ten, ktorý je dlžný, teda dlžník, musí akceptovať jeho požiadavky. Mm-hmm. Dá sa voči exekúcii odvolať? Dá sa odvolať, dá sa dohodnúť s exekútorom na splátkovom kalendári a tým pádom vlastne každý dlžník sa dobrovoľne prihlási k tej svojej dlžobe a snaží sa ju vyrovnať. Čo všetko taký exekútor môže zabaviť dlžníkovi? Tak dlžníkovi samozrejme môže zabaviť hlavne je to byt, dom, auto alebo aj bankové konto. Pokiaľ sa písomne nedohodne s exekútorom dlžník a potom sa začne riešiť jeho exekúcia. Akým spôsobom exekútor vymáha pohľadávky? Tak exekútor vymáha pohľadávky najprv písomnou formou. Treba sa potom dohodnúť prostredníctvom telefónu, prostredníctvom mobilu a neskôr sa buď stretnúť, alebo písomne, hlavne teda písomne sa dohodnúť s tým exekútorom na podmienkach splátkového kalendára. Ďalšia otázka bude, ako je možné si zabezpečiť pohľadávky, ale túto otázku si zodpovieme až v budúcej časti, ktorá bude o týždeň, vážení diváci televízie Roma Požomatár, sledujte nás. Budeme tu mať aj hostia, ktorý bude rozprávať o svojich problémoch exekučných. Pán doktor určite mu poradí. Môžete nám písať vaše námety, vaše otázky, my vám na ne budeme tu priamo v štúdiu odpovedať, alebo ak chcete, môžete prísť priamo sem ku nám do štúdia a porozprávať sa s pánom doktorom. Pán doktor vám určite poradí a určite vám pomôže v tejto veci. Pán doktor, ja vám zo srdca ďakujem, že ste prijali pozvanie do našeho štúdia a vy, milí diváci, tešíme sa na vás opäť. Všetko dobré prajem pre televíziu Roma Požomatár, Eva Paradis.